zbojíme? Hej, ale som sa lakol. Keď zbojníci unesú dcéru grófa Šomlóniho. Kuďakáky, ty pesana pršivá. Jak ty si mohla toto popustila? Bude to mať. Možno budú chcieť iba výkupné. Nemala im z čoho dala. Však ja sama mala málo. Mám plán. Nečakané dôsledky. Fuchtia, komu domotala hlavu. A to ešte netušia. Chlapi, pozrite, aká krásna ovečka. Čo sa chystá? Juliana chce, aby som si ju za ženu zobral. Uhorčí. V sobotu o 20.35 na Jojke.